Táto séria, hovoríme o sérii listov do siedmých zborov, a dnešnú, dnešnú kázeň som nazval verný aj za cenu položenia života. Kniha Zjavenie Jána je zjavením, je to jednotné číslo, nemnožné zjavenia. To nie je zbierka zjavení. Je zjavením Ježiša Krista. A Boh dáva zjavenie Ježišovi Kristovi, ktorý to posiela po anielovi poštolovi Jánovi. Kniha obsahuje posolstvo, ktoré je adresované siedmým církvám a opisuje udalosti, ktoré sa majú stať potom. V prvej kapitole sa Ježiš predstavuje. Kto on je? Skriesený Ježiš. Ján padá na zem na svoju tvár ako mŕtvy, pretože takéhoto Ježiša nepoznal. On poznal Ježiša, ktorý je milostivý, milostrný, odpúšťa hriechy a zrazu, a Ježiš je takýto, a zrazu vidí Ježiša v sláve, v moci, Čiže Ježiš je aj dobrý, aj milostivý, aj odpúšťajúci, ale Ježiš je aj sudca a kráľ a pán. A takto je zjavený Ježiš po skriesení v prvej kapitole knihe zjavenia Jána. Druhá, tretia kapitola je opisom listy siedmým zborom, siedmým církvám a od čtvrtej kapitoly ďalej môžeme vidieť, čo sa bude diať po vytrhnutí církvy, keď príde pán Ježiš oblako, vytrhne svoj ľud sebe. A my sme zameraní na druhú a treťú kapitolu. Posolstvo cirkvám. Tieto listy ukazujú duchovný stav církvy, aký bol v tej dobe, kde boli adresované tieto listy. Ten list Jána bol písaný v roku 96 po Kristovi z ostrova Patmos, kde bol Ján apoštol vo vyhnanstve. Bol posledný z apoštolov, ktorý žil. V tej dobe bolo založených okolo 100 zborov v danej oblasti. A Duch Svätý vybral týchto 7 zborov, ktoré tvorili vzorku duchovného stavu. Ale Duch Svätý nám ukazuje na stav cirkvi počas celej histórie až do jej vytrhnutia. Čiže týchto sedem listov nie je len pre zbory v prvom storočí, ale je to pre círke počas všetkých storočí do vytrhnutia Ježíša Krista. To znamená, je to pre nás posolstvo aj dnešný deň. A preto je napísané, kto má uši, nech počuje, čo duch svetý hovorí zborom. To znamená, že duch svetý hovorí k pastorom, duch svetý hovorí ku každému z nás. Minulý týždeň sme hovorili o zbore v Efeze. A zbor v Efeze, je výstrahou pre každého z nás, pre pastorov, pre zbory, pred upadnutím do rutinného kresťanského života. Je to výstraha, kedy nehľadáme Boha celým srdcom. Kedy sme stratili vzťah so Svetým duchom. A ani o tom nevieme, že nemáme vzťah so Svetým duchom. My sme ho niekedy mali, 5 bláznivých pániem malo niekedy plnosť ducha. Oni boli spasení, oni prežili krst duchom Svetým, oni sa modlili v jazykoch, to bolo niekedy. Ale to stratili. A preto, keď prichádza ženich, ostávajú na zemi. To sú ľudia v cirkvi, ktorí sedia v zboroch a v cirkvi, ktorí nepôjdu, keď príde Pán Ježiš Kristus. Prečo? Pretože sú vlážni pretože zostávajú v hriechu, pretože nechcú robiť pokánie zo svojho spôsobu zlého života. A títo ľudia zostanú tu, nech si nikto nemyslí, že všetci pôjdu bez rozdielu tak, ako žijú. To nie je pravda. Toto nie je pravda. Duch Svety hovorí, ja nechám ľudí tu. Ľudia, ktorí nerobia pokánie, ľudia, ktorí zostávajú v riechu, ktorí zostávajú v riechu, ja viem, že hreším a ja v tom zostávam. Je rozdiel, keď s niečím bojujem. To je rozdiel. A zbor Efeze vychladol. Mali bohoslužby, mali aktivity, mali budovu, mali všetko, čo potrebovali. Bol to nádherná, bola to nádherná budova, nádherné spoločenstvo, nádherné aktivity. Ten zbor na vonok fungoval, ale moc Ducha Svätého nebola v tom zbore. A preto, keď Ježiš hodnotí zbory, on sa pozera oveľa viac ako ľudia. A preto telesní kresťania, keď prišli na bohoslužby do tohto zboru, povedali, wow, aká úžasná budova, wow, aká úžasná atmosféra, wow, ako sa cítim dobre pri chválach. Chvály nie sú v emóciách. Veľa kresťanov nerozumie, čo je uctievanie. Uctievanie nie je, že sa dobre cítim počas chvál. To nie je Uctievanie je, uctievanie, že som sa rozhodol nasledovať Ježiša. Mnohí kresťania prídu v nedeľu, zažijú atmosféru, odídu zo zboru a idú svojim smerom. Duch Svetý hovorí, toto nie je práve uctievanie, toto je uctievanie tvojich a mojich emócií. Toto nie je uctievanie. Darmo my budeme spievať piesne, darmo my budeme vyvyšovať, ruky dvíhať, keď pôjdeme po svojich cestách. To je falošné uctievanie. A Duch Svetý vedel o efeskom zbore. A Duch Svetý vedel o nich. A ani nevedeli, že odpadli od prvej lásky. Je toto možné, aby sa toto stalo? Je. Je možné, aby veriaci, veriaci ľudia odpadli od Krista? Je. Tento zbor bol, bol fungoval na telesnej úrovni. Viete, keď nie sme plní Ducha Svetého, tak Ducha svätého nahrádzame čím? Ľudskými aktivitami, ľudským rozumom, ľudským úsudkom a názormi ľudí. Ja nehovorím, že to je zlé počúvať názory ľudí, ale ponajfr musíme vedieť, čo Svetý duch hovorí. A preto sú mnohí kresťania, ktorí nie sú naplnení svätým duchom, a keď sú problémy, tak vidíte na základe toho, čomu oni veria. Čomu veria? Ľudia, ktorí nie sú plní ducha, budú behať po okolí a budú zháňať množstvo informácií. Čo majú robiť? Ľudia, ktorí sú plní ducha, padnú na kolena a povedia, páne, čo mám robiť? Ukáž mi. A možno Boh pošle ľudí a cez nich mi dá radu. Ale moje srdce hľada Svetého ducha. A tento zbor vychladol. Tento zbor stratil povolávku. Stratil zápal, stratil oheň Svetého ducha. Chválil sa, že má doktrínu a zachovali doktrínu, ale stratili vzťah so Svetým duchom. Ježiš si vyberá meno pre každý zbor, ktorým je opísaný v prvej kapitole. A tento jeho opis charakterizuje celý zbor. A pôjdeme k druhému zboru a budeme čítať z druhej kapitoly 8. 11. verš anielovi církevného zboru Smirnského napíš. Toto hovorí prvý a posledný, ktorý bol mrtvý a ožil. Poznám tvoje skutky, súženie a chudobu, ale si bohatý. I rúhanie ľudí, ktorí o sebe hovoria, že sú Židia a nie sú, ale sú satanovou synagogou. Kto to chce vysvetliť? neboj sa toho, čo máš trpieť. A hľa, diabol hodla niektorých z vás vrhnúť do väzenia, aby ste boli skúšaní a budete 10 dní v súžení. Buď verný až do smrti a dám ti veniec život. Kto má uši, nech počuje, čo duch hovorí cirkevným zborom. Kto zvíťazí, tomu druhá smrť neuškodí. Viete, čo je zvlášť? Ježiš hovorí aj teraz do cirkvi. A je tu druhý zbor. A viete, čo je na ňu zvláštne? Ježiš nič nevyčíta tomuto zboru. Len dva zbory zo siedmých sú zahrnuté v tejto kategórii. Nič, žiadne negatívum. Predstavme si, že by sme prijali takýto list do tohto zboru. Trpíš teraz pre moje meno a budeš ešte viac. A keď to ešte neskončilo a Duch svätý hovorí, budeš vo vezení. Kvôli mne, Ježiš hovorí. A nielen to, ale niektorí z vás zomru. Niektorí z vás zomru. Pre moje meno. Ale buď verný až do smrti. Viete si predstaviť takýto list pre zbor? Toto je list pre zbor pre círke v súčasnej dobe. A toto sa dialo v smírne. A Duch Svetý chcel pripraviť mnohých ľudí, ktorí zomrú. Počas Rímskeho impéria zomrelo 5 miliónov kresťanov. Oproti vláde Stalina a Hitlera, kedy boli vyvražené milióny veriacich ľudí a židov, to nie je v úvodzovkách veľké číslo. Ale 5 miliónov z ľudí zomrelo v arenách, v zápalených upalení a, a a tak ďalej. 5 miliónov kresťanov. Viete, táto káze nebude populárna, ale veľmi by som si ju prijal, aby ju počuli všetci. Zbory, kde sa hulák len haleluja. A absolútne nemáme predstavu o tom, čo je ozajstné kresťanstvo. Toto je zbor, ktorý žil ozajstné kresťanstvo. Toto je príklad pre teba a pre mňa. Smirna pochádza z greckého slova a má hebrejský koreň múr, čo znamená smrť. A smrť prechádza celým týmto listom. Je to slovo, ktoré znamená mirha. Mirha sa používala na balzamovanie mŕtvych ľudí, keď niekto zomrel. Smirna bola veľmi dôležitým mestom. Bola situovaná asi 55 kilometrov severne od Efezu. V tom čase bola veľmi bohatým, moderným, pekným mestom s nádhernými ulicami. A v súčasnosti je to mesto Izmir v Turecku, ak ste niekto boli, s druhým najväčším prístavom v krajine, je tam populácia okolo 300 tisíc ľudí. Smirna sa nachádzala pri nádhernom pobreží. Zlatá ulica sa tiahla priamo od mora až k pohoriam. A na celej tejto ulici boli postavené rôzne chrámy rôznym pohanským bohom. Smyrne bola bohato rozvinutá kultúra, šport a biznis, ale všetko to bolo miešané s praktizovaním úctievania pohanských bohov. A v blízkosti bol veľký štadión a veľké divadlo otvorené, malo kapacitu pre 20 tisíc ľudí. Bolo najväčším otvoreným divadlom v celom okolí a v tom čase nemali mikrofóny a ľudia aj tak rozumeli posolstvu. Ježiš predstavuje sa v tomto zbore a hovorí, ja sa vám predstavujem ako ten, Prvý a ten, ktorý je prvý a posledný, ktorý bol mrtvý a ožil. Veľmi zaujímavý titul. A my, my vidíme a uvidíme, že smrť prechádzala celým týmto listom, pretože tento zbor čelil prenasledovaniu a martýrstvu každý jeden deň. Prvý a posledný. Viete, koľkokrát je to v celej Biblii? Sedemkrát. <laughs> Sedemkrát. A len dvakrát zjavení 1 a zjavení 2 je to bližšie špecifikované. Bol mŕtvý a teraz je živý. Prvý a posledný, to je Ježiš Kristus. On, ktorý bol mŕtvý a ten, ktorý vstal. Nie císar, ale Ježiš je prvý a posledný. Ježiš sa pripomína kresťanom smírne, že slúžia živému pánovi, ktorý porazil smrť, lebo čelili smrti. Mnohí z tých ľudí, ktorí tam sedeli na bohoslužbách, na ďalšie bohoslužby už neboli prítomní, lebo zomreli ako martíri. Už neprišli. Tie miesta boli prázdne. Smrť nemohla udržať v moci Ježiša a taktiež nemôže udržať jeho ľud. Ježiš Kristus porazil smrť na kríži. Ježiš vykrikol dokonané je a porazil smrť. Duch Svety hovorí, poznám tvoje skutky, súženie a chudobu, ale si bohatý. I rúhanie ľudí, ktorí hovoria o sebe, že sú Židia a nie sú, ale sú satanovou synagogou. Toto je pozbudenie. Toto je to, čo Duch Svety vidí ako pozitívum v tomto zbore. Je rozdiel medzi týmto súžením a súžením, ktoré my prechádzame a veľkým súžením, ktoré príde po vytrhnutí cirkvi. Slovo utrpenie, súženie znamená stlačiť spolu, tlak, lisovať alebo rozdrviť. Pre slovo chudoba sú dva výrazy v grečine. A výraz, ktorý je tu použitý, to cheja znamená chudoba. Ale viete, aká chudoba? Chudoba, že musíte žobrať o všetko. A viete, čo to znamená? Že sme absolútne závislí na Svetom Duchu. my potrebujeme žobrať Svetého Ducha v odzovkách. každý jeden deň, každý čas. My sme vo všetkom závislí na Svetom Duchu. Toto slovo toto znamená. Toto som vám povedal, povedal Ježíš, aby ste mali pokoj vo mne. Na svete máte súženie. Ale dúfajte, ja som premohol svet. Pavol hovorí Timotovi, a všetci, ktorí chcú pobožne žiť v Kristovi Ježišovi, budú prenasledovaní. Chudoba. Toto je živý kontrast oproti laudicii, ktorý prejdeme. Laudicei, Duch svätý hovorí, myslí si, že si bohatý. Že máš všetko a nevieš, že si nahý, slepý a nemáš nič. Tento zbor prechádzal cez obrovské prenasledovanie. Z niekoľkých frontov. Prvé prenasledovanie prichádzalo od pohanov. Kvôli tomu, že Veriaci ľudia prestali uctievať pohanských bohov. A mesto bolo plné pohanských chrámov. Aj keď uctievanie pohanských bohov bolo už v tej dobe na ústupe. A v tomto meste bol zbor, ktorý založil apoštol Pavol a ktorý bol obklopený pohanstvom. Celý spoločenský život, obchody, bol popredkávaný uctievaním pohanských bohov. A kresťania, ktorí odozdali svoje životy Ježišovi, stali sa kresťanmi, títo buď židia alebo pohania, sa prestali zúčastňovať tohto života a stretnutí, kde boli uctievaní títo pohanskí bohovia. A toto je znak nového života. Keď Ježiš vstúpi do nášho srdca, keď Ježiš nás zachráni, keď Ježiš zmení náš život, tak nemôžeme robiť to, čo sa Bohu nepáči. Preto ostatní sa začali na nich pozerať ako na tých, ktorí začali byť mimo. Viete, oni sú mimo, tí ľudia, ktorí už nepatria do tejto spoločnosti. Kresťania si mohli postaviť chrám niekde na tej zlatej ulici, kde bolo množstvo chrámov. A bol by to jeden z mnohých chrámov, ktoré tam boli. A mohli si povedať, OK, máme svoje bohoslužby tu v našom chráme a po našich bohoslužbách sa môžeme zúčastňovať aj iných rôznych stretnutí, kde sa úctivajú rôzni pohansky bohovia a budeme prijatí spoločnosťou. Nebudeme odsudzovaní. Nebudeme prenasledovaní. Ale ak by toto urobili, spravili by veľký kompromis a oni to nechceli urobiť. A Boh toto rozhodnutie požehnal. Ja keď sa vydám Bohu, ja nemôžem robiť veci, ktoré sa nepačia Svetému Duchu. To sa nedá. To sa nedá. Ak to začne človek robiť, vôjde do kompromisov a je horší ako tento svet. Viete, kto je najhorším svedectvom? Vlažní kresťania. Bo buď horíš, alebo si odpadol. Ale tí vlažní kresťania sú najhoršie svedectvo pre spoločnosť. Tí, ktorí hovoria, že sme kresťania, ale moc Ducha Svetého popierajú. Žijú svoj život, žijú dvojaký život. To sú najhoršie, najhoršie svedectvo pre tento svet. To sú vlažní kresťania, nie ateisti. Vlažní kresťania je najhoršie svedectvo. Ak máme v srdci Ježiša, nemôžeme zostať tí istí a nadalej praktizovať starý hriešný spôsob života. My budeme zmenení. Nemôžeme viac milovať to, čo Boh nemá rád. Aj za cenu, že sme odvrhnutí spoločnosťou. Druhé prenasledovanie prichádzalo zo strany rímskeho impéria. Ďalší dôvod na prenasledovanie kristiálov bol ten, že Smirna bola centrom uctievania císara. Rímske imperium, a teraz dávajte dobrý rôz, lebo toto je spôsob, ako príde a bude vládnuť Antikrist, ktorý príde a bude vládnuť po vytrhnutí církvy. Rímske imperium sa v tom čase rozkladalo skoro po celom poznanom svete. Veľa národov, ráz, náboženstv, skupín bolo poddaných pod jedno imperium. A je zaujímavé, že ľuďom to až tak veľmi neprekážalo, pretože mali teraz pokoj a mnoho výhod. Boli chránení Rímanmi, mali prácu, Rímania mali pod kontrolou pirátov na mori a tak väčšina ľudí si to prijala s potešením. Dobre, postavilo sa mnoho ciest, mnohé mesta napredovali s budovaním, ale Rímania mali problém. Chceli zjednotiť ľudí po celom impériu a udržať ich jednotných. No a to nešlo vojenskou silou. A tak hľadali spôsob, ako to spraviť. A viete, ako to spravili? Použili k tomu náboženstvo. Náboženstvo a tradície majú vplyv na ľudí. Majú veľmi silný vplyv. Císar vedel, že on nemôže zmeniť ľudí pri uctievaní ich náboženstiev. Uctievali rôzne náboženstva. A tak, čo spravil? Predstavil ľuďom nové jednotné náboženstvo uctievanie císara. A Smirna dostala povolenie postaviť chrám v roku 26 po Kristovi pre Císara. A čo znamenalo uctievanie Císara? Najmenej raz za rok každý obyvateľ Rímskeho impéria musel priniesť do chrám, prísť do chrámu a priniesť, aby uctieval Císara kadidlo na oltár a vyznať, padnúť na kolena, vyznať, že císar je Boh a pán. A každý, kto to vykonal, tak dostal potvrdený certifikát o tom, že to urobil. Inými slovami, bol registrovaný. Toto všetko, čo sa deje s covidom, om všetky registrácie, všetko príprava na to, čo... Nie je to ešte, my sme tu ako církev, ale si všimnite, to zjednotenie, to, že niekto môže, niekto nemôže vstúpiť, predávať, kupovať do obchodov, toto je všetko príprava na to, čo príde pre príchod Antikrista. Celý ten systém sa pripravuje. Ešte to tu nie je, ale sa to pripravuje. A tak, a tak nastal problém pre kresťanov. No a čo robili kresťania? No tak verili, že Ježiš je jediný pán. A len pred ním môžem padnúť a uctievať ho. Nikoho iného nemôžem uctievať. Len jemu môžem zdávať slavu a čest. Jemu som odozdal život, aby ma viedol. Jemu povedali, buď našim pánom a kráľom. Tak čo urobili? Tak odmietli to. No a bol problém. A veľký problém. A tak začali byť prenasledovaní. A čo urobili Rímania? Rímania nepovedali, že boli prenasledovaní kvôli svojej viere v Ježiša, pretože oni propagovali slobodu k úctievaniu. Povedali, máte slobodu, úctievajte, čo chcete. Povedali, že každý má slobodu si úctievať svojho Boha v chráme, ale keďže uctievanie cisára bolo ustanovené v zákone, prišli na verejnosť tým, že kresťania porušujú zákon krajiny. A keďže porušujú zákony, musia za to byť potrestaní, pretože sú priestupníkmi zákona, sú zločinci. Vidíte túto taktiku? Ty si rob, uctievaj Ježiša. Ale urobíš jednu vec za rok. Raz prídeš do chrámu, zoberieš kadidlo, pokloníš sa, císarovi pomodlíš sa, obetuješ to kadidlo a dostaneš certifikát. To bola skúška. Koľko kresťanov si povedal, no a čo? Kto to bude vedieť? Vojdem do chrámu, pokloním sa, dostanem certifikát a mám pokoj. Ale uvidíte, koľko zomrali kvôli tomu, že ten certifikát nemali. No a čo? A čo, že urobím to? Čo, že sa pokloním tomu? Čo, že spravím to na no čo? Kto to vidí? Veď Boh mi to prepáči. Boli ľudia, ktorí zomierali. Boli ľudia na bohoslúžbách, ktorí už neprišli na, bo na budúce bohoslužby, pretože to sa nepoklonili. Boli ľudia, ktorí mali certifikát skrytý doma a sedeli na bohoslúžbách. Politici používali ľudskú potrebu uctievať niečo, potrebu náboženstva pre svoj prospech. Politika nikdy neprivede ľudí ku Ježišovi Kristovi. Nikdy. Keď si zoberete genézy historie, väčšinou je zneužitá. Moc a peniaze sú väčšinou zneužité. A tak to bolo aj za doby Daniela v starom zákone. Daniel a jeho traja priatelia mali tú istú situáciu. Prišiel zákon vlády, že ľudia musia sa pokloniť pred sochou ako pred kráľom. Ak to niekto neurobil, alebo niekto sa modlil k inému bohu ako ku kráľovi, prestúpil zákon krajiny. A takto bude pracovať antikrist, keď príde. Bude vyžadovať prijatie jeho autority, jeho čísla na čelo, na pravú ruku, ako znak podriadenia sa. Ale on dá slobodu, dá toleranciu ľuďom. Môžeš veriť, čomu chceš. Ale bude vyžadovať prijatie svojej autority. A každý, kto nepríjme znak a nepokloní sa mu, nebude môcť ani kúpiť, nič ani predať, čo znamená koniec. Veľa ľudí zomrie hladom, ktorí sa nepoklonia. Zomru. Veľa ľudí, veľa ľudí bude prenasledovaných. Budú prenasledovaní ľudia, ktorí tu zostanú. Zostane tu veľa kresťanov, ktorí sú na bohoslužbách, ktorí sedia na bohoslužbách, zostane tu, lebo nebudú pripravení. A oni zrazu zistia, že množstvo ľudí zmizlo. Kresťania zmizli z tohto sveta. A oni si uvedomia to jedno, aha, veď o tom som počul kázne, aha, veď tam bola výzva, ja som mal reagovať, aha, ale už je neskoro. A mnoho z týchto ľudí príde opäť k Ježišovi, ale za cenu toho, že položí svoj život už nebude iná možnosť. A tykris bude prenasledovať všetko, čo bude chcieť uctievať živého Boha. Kresťania sa nepoklonili cisárovi. A preto boli prenasledovaní. A preto rozumieme, preto som dal taký širší kontext. Rozumieme tomu, prečo Duch Svetý hovorí poznám tvoje súženie a utrpenie. Všetky vonkajšie faktory a okolnosti hovorili o tom, že kresťania v smírne sú chudobní. Ale Ježiš hovorí, že napriek všetkým týmto okolnostiam ste bohatí. Ježiš ich považoval za bohatých. Ľudia telesného zmyšľania považovali za chudobných. Kvôli tomuto prenasledovaniu boli kresťania ekonomicky a materiálne chudobní. Prečo? Nedosahovali vysoké postavenie spoločnosti, boli vyhadzovaní kvôli viere z prác. Boli ponižovaní, boli osočovaní, boli vysmievaní. Siahalo sa na ich majetok a boli zabíjani. Boli braní a považovaní za kriminálníkov, keďže porušujú zákon. Mali problém si nájsť prácu. Ale Ježiš hovorí, ja to viem. A ja ťa poznám. Vyzerá, že si chudobný. Ale ja ti hovorím, že si bohatý. Kresťania nie sú chudobní. Viete, nie je nikto chudobnejší ako ten, kto nepozná Ježiša, a nie je nikto bohatší ako ten, kto má Ježiša. Sú ľudia, ktorí nikdy v svojom srdci neurobili hlboké rozhodnutie nasledovať Ježiša. Urobili nejaké, ale také, ktoré vedie len k výhodám pre nich. Bože, ja, ja toto potrebujem. Bože, ja toto potrebujem. Bože, ja chcem byť bohatý. Bože, ja chcem byť zdravý. Bože, ja chcem toto. Bože, ja chcem toto. Ja vám poviem, že ja by som takéto deti nechcel aby mali rodiča len kvôli tomu, aby mali výhody. A toto je správanie mnohých kresťanov. Viete si predstaviť, že Duch Svety povedol mnohých zborov na Slovensku tento list. Ako náhle prídu k bodu títo kresťania, že je potrebné niečo obetovať pre Ježiša, niečo odozdať, niečoho sa zrieknúť, niečo zaprieť, je koniec ja také evanelium nechcem. A ja hovorím, ty veríš vo falošné evanelium. V nepravé evanelium. A tak oni majú Ježiša pre svoje potreby a nikdy ho neurobili pánom a kráľom vo svojom živote. Ježiš to vie, že ho nemilujú celým srdcom. Keď bol Ježiš na zemi, povedal učeníkom a nám, pozrite na vtákov, môj otec sa o nich stará. Pozrite na kvetiny, nie sú pekné. Sú krajšie ako oblečenie ľudí. Otec sa stará o vtákov, nepracujú a dostávajú potravu. Boh hovorí, ja sa o teba starám. Boh hovorí, ja sa starám o teba. A preto pán Ježiš hovorí, hľadajte najprv Bože kráľovstvo. A to je to, čo tu Ježiš hovorí. Ty si bohatý, keď hľadaš najprv Bože kráľovstvo, alebo blahoslavený chudobný v duchu. Hľadaj najprv Bože kráľovstvo, to znamená to, čo sa páči Bohu, čo chce Boh odo mňa a Ježiš hovorí, ja ťa zaopatrím tým, čo potrebuješ. Ja viem, čo ty potrebuješ, tak to ti dám. Rozumiete tomu? Chudobný v duchu. Tento zbor žobral, ale Svetého ducha každý jeden deň boli závisí na Svetom duchu. Keď ste prišli tam, nemali mnoho vecí, boli v mnohom materiálne chudobní, ale im to nevadilo. Pretože boli žobráci voči Svetému duchu, boli chudobní v duchu a boli závislí na Svetom duchu. A preto, keď ste prišli na tieto bohoslužby, Duch Svetý hovorí, ani jedno negatívu nemám voči vám. Ani jedno negatívu. Ani jedno negatívu. Keď ste prišli na tieto bohoslužby, videli ste ľudí, ktorí nemali veľa veci, nemali veľa jedla, ale ľudia, ktorí uctievali Ježiša, boli zapálení, boli ochotní dať svoj život za Ježiša Krista. A toto je církev, ktorú hľadá Svetý Duch. Na čo nech sedia bohatí ľudia s plnými vreckami, ktorí žijú svoj život. A Boh nemá nič proti bohatým ľuďom, ale Boh nenavidí, čo Boh hovorí, nenavidí peniaze. Chamtivosť, chamtivosť k peniazom. Mamonu, keď ľudské srdce je prevratené, nenažraté. Preto Duch Svety hovorí, ja nenávidím toto. Keď sú ľudské srdca chamtivé, nenažrté, nikdy nemajú dosť. Preto Apoštol hovorí, ja som spokojný v Bohu. Ja viem mať aj veľa, aj málo. A ja vám poviem, radšej mať ľudí, ktorí skoro nemajú nič, zápalník pre Žíša, ako plný zbor bohatých ľudí, ktorí žijú vlažný život. Toto je posolstvo pre celý internet teraz. Len sa rozpomeňte na dní, keď ste uverili v zápeti a zápeti ste museli trpezlivo a vytrvalo zápasiť s mnohým utrpením. Boli ste verejne vystavení úrážkam a prenasledovaniu, inokedy ste zase podopierali tých, ktorí znášali to isté trápenie. Trpeli ste spolu s uväznenými a s radosťou ste zniesli aj to, keď vás pripravili o majetok, lebo viete, že máte bohatstvo lepšie, ako tr lepšie a trvalé. Preto nestrácajte dôveru, hovorí svätý Duch lebo za ňu vás čaká veľká odmena. No vyzbrojte sa trpezlivosťou, aby ste splnili Božiu vôľu a dosiahli to, čo bolo zasľúbené. Veď už len chvíľku, celkom krátko a príde ten, ktorý má prísť a nebude meškať. Ale môj spravodlivý bude žiť, pretože uveril. Kto by však odpadol, v tom Boh nenájde záľubu. Ale my predsa nepatríme k tým, ktorí odpadávajú a zahynú, ale patríme k tým, ktorí veria a dosahujú večný život. A bola tretia oblasť, bolo prenasledovanie zo strany Židov. Smirne bola veľká židovská komunita. Je to zvláštne. Všetci verili v jedného Boha, ale pretože kresťania verili v Ježíša Krista, boli prenasledovaní Židmi. Židia tvrdili, že poznajú Boha ktorému slúžia kresťania, ale oni ho nepoznali. A ktokoľvek nemá Ježiša, nemá ani otca. To povedal Ježiš. Takže čo je synagoga satanova? Spoločenstvo židov, ktorí prenasledovali mesiansky židov. Tých, ktorí uverili a stali sa kresťanmi. Znášali utrpenie, znášali tvrdé prenasledovanie od svojich vlastných. Je a bude problém, keď budeme kázať, že Ježiš je jediná cesta, pravda aj život k Bohu. Nik nepríde k Otcovi len skrze Ježiša. To hovorí Bože slovo. A nastane problém. A viete aký? Pretože nie sme tolerantní. no ale to tak nemôžeš ty rozprávať, lebo ty nie si tolerantný k iným náboženstvom. Ty nemáš lásku. No, to znamená, že Ježiš... Ježiš, nemá lásku, lebo to sú, to sú slova z Božieho slova, slova Ježišove. To je nezmysel. Boh miluje ľudí, ale nenavidí hriech, nenavidí skutky. Boh nenavidí vlážnosť, Boh nenavidí kompromisy. A viete, koľko kresťanov za cenu kompromisu spraví všetko možné? Len aby sa zapáčili ľuďom. Sú ochotní dať predať všetko skoro. Aj seba, aj pozíciu, všetko, len aby sa páčili ľuďom. Ty si extrémista, ty si radikálny. Veď v poriadku by bolo, keby si mal Ježiša a ešte niečo iné. aj toto nerozprávaj, že len Ježiš je cesta k Bohu. Ježiš hovorí, ja poznám tvoje utrpenie. A my si často klademe otázku, prečo to musím prežívať? Prečo práve ja? Položili ste si niekedy takú otázku? My sme všetci prenasadení určitým spôsobom cez ľudí v našom okolí, pretože vedia, že žijeme čistý život. Niektorá spíša za pastorovi, prečo ja nie som prenasledovaný. No pravdepodobne nežiješ čistý život, boží život. My všetci určitým spôsobom sme prenasledovaní zo strany ľudí, okolia, práce, kvôli tomu, že už len samotná podstata, že chceme žiť čestne, je problém. To je problém. Problém aj v církvi. Problém ľudí všade. A to prenasledovanie je v rôznych formách a rôzny spôsob na rôznych miestach, až to vedie k tomu, že mnohí ľudia prídu o svoj život. Sú zavraždení kvôli tomu, že milujú Ježíša Krista. Satan nenávidí Ježiša. A Ježíš prebieha v nás, takže Satan nenávidí církev. Je veľmi ľahko upadnúť počas prenasledovania protivenstiev kvôli viere v Ježíša do beznadej a myslieť si, že Boh na nás zabudol. Kde je teraz? Je to správne, že musím prechádzať cez prenasledovanie? Počúvajte, v čase, keď Ján prijal toto posolstvo okolo roku 96 po Kristovi, Polikarp. Polikarp bol biskupom v Smirne. A Polikarp žil v roku 166 po Kristovi. Zhruba. A v roku 166 on bol biskupom v Smirne. V roku 166 po Kristovi počas jedného pohanského festivalu bol zobraný tento biskup, tento pastor bol zobraný do väzenia. A bol zobraný do väzenia preto, že nechcel priniesť kadidlo a pokloniť sa císarovi chráme. A tak, keď ho zobrali rímsky vojaci, Ľudia kričali, zatkime Polikarpa, aby mohol teraz priniesť kadidlo císarovi. A dali mu šancu, aby to urobil. A tak rímski vojaci mu hovorili, počúvaj, už si starý človek, nechaj to tak. Poklán sa, však len to sprav teraz. A budeš mať pokoj, Budeme, budeš žiť. necháme ťa tak. Len to sprav, to nič ne, to nevadí, túto teraz a dostaneš certifikát a budeš mať pokoj. A tak, ako nám hovorí církevná história, Polikar odpovedal, slúžil som Ježišovi 86 rokov a nikdy ma neopustil. Ako sa môžem ja teraz rúhať môjmu kráľovi, ktorý ma zachránil? Ešte v ten deň bol priviazaný, to bol sobotný deň okvol a bol upalený za živa. A keď horel, tak s plameňou bolo počuť jeho hlas, ako sa modlil. Ďakujem ti, oče, že si ma považoval za hodného, aby som zažil tento deň a túto hodinu a že môžem byť martýrom a mať účasť na Ježišovom utrpení. Janov učeník zomiera mučenickou smrťou. Poďte mi, aký príklad pre ľudí v zbore? Aký by príklad dal ten pastor, keby sa len tak urobil taký kompromis? Fungoval by ten zbor? Fungoval. Mali by strednutia? Mali. Mali by aktivity? Mali. Aká by tam bola moc? Ľudská. Ale nie moc ducha. Rozumieme tomu. Čo Ježiš chce, aby kresťania smierne robili? Čo očakáva od nás, keď prechádzame cez prenasledovanie, respektíve budeme prechádzať? Neboj sa toho, čo máš trpieť, hovorí Duch Svetý. A aj hľad, diabol hodla niektorých z vás uvrhnúť do väzenia, aby ste boli skúšaní a budete 10 dní v súžení. Buď verný až do smrti, dám ti venieť život. Niektorí hovoria, že to, keď sa nepoklonili a, ne, a neobetovali to kadidlo cisárovi, tak boli zobratí na 10 dní do väzenia, kde ich mučili. A keď do 10 dňa to neodvolali, tak ich zabili. kresťania v smierne prechádzali cez utrpenie a prenasledovanie a čelili výzve nebáť sa. Zápasili so strachom, pokúšení mu podľahnuť a, a zaprieť svoju vieru. Čelili otázke, ako obstojíme, ako ja to zvládnem, ako vydržím ten silný nápor. Ježiš hovorí, neboj sa. Ježiš hovorí, dôveruj mi, neboj sa. Diabol nás stále bude napádať v takýchto situáciách strachom, pochybnosťami a bude chcieť zničiť tvoju a moju vieru. Kedykoľvek chceme žiť čistý, svetý život, nepriateľ si použije ľudí, aby nás zastrašovali, vyhrážali sa nám, kvôli tomu, že žijeme čistý a svetý život. Kvôli tomu, že poukažujeme na hriek, poukážeme na nespravodlivosť a nás chce zastrašiť. Aj hľad diabol hodla niektorých z vás úhrnúť do väzenia. Čo skutočne je prenasledovanie? Za stále za prenasledovaním je vždy diabol. A jeho cieľom je cez prenasledovanie zrujnovať našu vieru. Ale Boh dovolí pre nasledovaniu, aby sa naša viera dokázala. To je rozdiel. Diabol chce uhasiť oheň, Ježiš chce, aby oheň horel. Toto je posolstvo pre mňa, pre všetkých nás. Viete, že čelíme pre nasledovanie všade, kde sme? Keď budeme žiť čistý život. Môže Boh zabraniť pre nasledovanie, aby neprišlo? Môže to spraviť. Môže. Môže zabraniť, aby sa to nedotklo jeho deti? Môže to spraviť. V druhej knihe Korintianom si čítame, ako Apoštol Pavol išiel cez prenasledovanie. Ježiš, keď bol na zemi, povedal svojim nasledovníkom a nám všetkým, že budeme mať prenasledovanie. Niektorí kresťania smírne boli uväznení kvôli svojej viere na určitý čas. Sú situácie a veci, ktoré nie sú spôsobené Bohom, ale Boh ich dovolí. Boh dovolil prenasledovanie, Boh dovolil, aby zobrali do väzenia a dokonca Boh dovolil, aby niektorí zomreli. Boh to dovolil. Ale on má veci pod kontrolou. On limituje čas utrpenia. Diabol ich chcel mať vo vezení dlhý čas, ale Boh to skrátil. A preto posolstvo, pozbude pre nás je, Boh nikdy na teba nedá viac, ani na mne ako znesieme. Ale s, každým, s každou skúškou súžení má východisko. A niekedy to východisko pre týchto ľudí bola smrť. Lebo boli v nebi, boli spolu s Bohom v nebi, sa tešili a radovali. aby si bol skúšaný. Keď tento útok prišiel od diabla, prečo kresťania sa nepostavili, nepokarhali satana v Ježišovom mene a prenasledovanie by sa zastavilo? Pretože Boh má zámer s prenasledovaním a on to dovolí. Boh používa utrpenie na naše očisťovanie. 1. Petra 1. 6, 7. Veselte sa z toho, hoci sa teraz ešte keď treba na krátky čas aj rmútite pre rozličné pokúšania, aby vaša skúšaná viera o mnoho drahšia ako hinúce, ale ohňom preskúšané zlato bola vám na chválu, slavu a čest pri zjavení Ježíša Krista. Kedy má byť naša viera skúšaná? V prenasledovaniach a skúškach. Prečo Boh dopustí pre aby sme sa viac podobali na Ježiša? Ale ak sme deti, sme aj dedičia, a to dedičia Boží a spolu dedičia Kristovi, ak s ním trpíme, aby sme s ním boli aj oslavení. Po celej histórii krv mučeníkov bola semenom pre církev. Církev smírne bola skúšaná a prešla cez skúšku. Tá, tá skúška ukázala veľké bohatstvo v ich srdciach. Viera bola preskúšaná, bola čistejšia, svedectvo bolo silnejšie. Viete, aké to muselo byť svedectvo pre tých ľudí, pre tých rímskych vojakov, keď sám biskup pastor tam zomierala a sa modlil? Viete, čo to bolo za svedectvo, keď hus zomieral a sa modlil? A povedzte mi, aké to je svedectvo tých pokrycov, ktorí sedeli na bohoslužba s tým certifikátom, tých zbabelcov, Viete, čo je napísané v zjavení Jana? Z nebudú dediť Bože kráľovstvo. Z Babelci tam nebudú. A viete, koľko z Babelcov sedí na bohoslužbách? Lebo sa boja vyznať svoju vieru. Pretože pre, pre, svoje dobro, pre peniaze, pre moc, pre pozíciu sú ochotní zaprieť aj samotného Ježiša. Ale prídu v nedelu na bohoslužbe, by dvíhali ruky a uctievali Ježiša. A Ježiš hovorí, ty jeden pokritec, ty jeden farizej, ty jeden prevrátený človek. Myslíš, že to neviem? A buď verný až do smrti. To znamená, buď verný aj za cenu položenia svojho života. Aj keby ťa to malo stať život. A čo je v skutočnosti vernosť? Je to náš vnútorný postoj, úplné vydanie sa, záväzok, ktorý sa týka pravdy. Moje áno je áno a nie, nie. Z babelci budú motať dve na tri stále. Čo im vyhovuje. Opýtali sme sa niekedy sami seba, či sme verní. V našom prostredí vernosť stratilo svoju hodnotu, stratilo svoju moc to slovo. O vernosti v manželstve ani netreba hovoriť. Tolerancia, to je to slovo, ktoré akceptujem dokonca v cirkvi. My musíme byť tolerantní. Ale Ježiš hľada vernosť. Mali by sme byť verní Bohu, církvi a Božím zasľubeniam. A ak chceme byť s Ježišom, musíme zachovať prvú lásku a praktizovať vernosť. Sme verní Ježišovi? Alebo ho záprieme pri najbližšej príležitosti. A poviem, my chceme byť tolerantní. A pani Žovri, dám ti veniec života. Kto vyťazí, tomu druhá smrť neuškodí. Veniec, ktorý je tu opísaný, Stefano sa volá, to je veniec pre atletov, ktorí dobehnú ako výťazí. Je to veniec, ktorý dostane každý, kto dobehne tento boj na tejto zemi. Ktorý nepodľahol pokušeniam, nepodľahol kompromisom. Je to veniec víťaza, ktorý, ktorý človek dostane. Atleti dostávali veniec, ktorý podľahol zvednutia, zničeniu. Ale náš veniec bude väčší. A Duch svety hovorí, tomu druhá smrť neuškodí. Toto je zastúbenie odmeny. Toto je zastúbenie pre víťazov, ktorí prejdú cez utrpenie, pre nasledovanie, ktoré môže stať aj život. A my to sami nezvládneme. My sami nezvládneme prejsť cez utrpenie. Ale spolu s Ježišom, ktorý je víťaz, to áno. Ježiš hovorí, toto som vám povedal, aby ste mali pokoj vo mne. Na svete máte súženie, ale dúfajte, ja som premohol svet. A preto Duch Svety hovorí, im druhá smrť neuškodí. Tí, ktorí prejdú cez utrpenie s Ježišom, druhá smrť im neuškodí. Druhá smrť je peklo, je ohnivé jazero. Hoci Satan ohrozuje a útočí na životy, Ježiš zastúbil, že porazil smrť. Boh nám, dá, boh nám dal dostatočnú vieru, aby sme zostali verní. Buď verný mne, bez ohľadu, čo ťa to stojí, akú cenu zaplatíš. Je to boj, ja to tiež poznám, je to, je to zápas, kedy potrebujeme zostať čistí a tú pravdu obhajiť. A pred mnohými tlakmi, mnohými problémami, mnohými protivenstvami potrebujeme stáť. Ale chcem vám povedať na záver tejto kázne. Boh nám dal dostatočnú vieru, aby sme zostali verní. Boh nám dal. Sme ochotní nasledovať Ježiša aj za cenu, že potrebujeme znášať rôzne protivenstva. potrebujeme si uvedomiť, že Boh je stále verný. On bol verný, je a bude verný. Boh je stále verný, aj keď my sme neverní. Sme ochotní dnešný deň, sme ochotní zajtra, sme ochotní o týždeň, o mesiac. Pane, ja som tu a ja nechcem zaprieť tvoju pravdu. Môžeme sa postaviť na záver. Sa budeme modliť. Budeme volať k Svetému Duchu. A možno, že sme zapreli Ježiša mnohokrát na pracovisku. Možno, že doma. Možno, že sme zo strachu sa nepostavili za pravdu. A mali sme sa postaviť za pravdu. Mali sme, uh, mali sme to urobiť a my vieme, že sme to neurobili. A Duch Svetý hovorí k nám dnešný deň, že sme boli zbabelci. Že sme utiekli. Že sme urobili kompromisy. Pretože preto, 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 sme hľadali sami seba. A Duch Svetý nás volá príď ku mne a prozo, o odpustenie. A možno, že sme v situácii, že čelíme výzvam a máme strach. A Duch Svety hovorí, ja som ti dal vieru a preto sa nemusíš báť. Tá viera je tá viera, ktorá obstojí, ak sa ma budeš pevne držať. A preto príď Bohu ty a ja v tých situáciách, skúškach a povedzme, páne, ja nevládzem, ja neviem, ako ísť ďalej. Ja to neurobím sám, páne Žišu, ja neobstojím sám, a Boh ti pomôže, Boh pomôže tebe a mne. Pane, ja ti ďakujem, že aj dnešný deň k nám hovoríš a hovoril si cez Božie slovo. Pane, tvoje slovo má moc, tvoje slovo je autorita, tvoje slovo je pravda dnešný deň. Ja sa modlím za nás všetkých, kedy sme, kedykoľvek sme zlyhali, zaprali pravdu, pretože sme sa báli a strachovali. Že stratíme veci, stratíme popularitu, stratíme svoju reputáciu. Kedy nás viedol strach, cez kompromisy, Pane Ježiši, kedy sme sa chceli zapáčiť ľuďom viac ako Tebe. Ja ťa prosím, Duchu Svety, odpusti nám to. Odpusti nám to, Pane Ježišu Kriste. Očisti naše srdce. Zmen naše zmyšľanie. Zmen naše postoje, Pane. Aby sme to viac neurobili.